Janko Kráľ, slovenský básnik a národný... Janko Kráľ sa narodil 24.4.1822 v Liptovskom Mikuláši vo vtedajšom Rakúskom cisárstve. Zomrel 23. mája 1876, dožil sa iba 54 rokov. Zomrel v Zlatých Moravciach, kde aj 14 rokov bol často označovaný za básnika boliváka. Bol slovenský národný buditeľ a predstaviteľ romantizmu. Bol jeden z najvýznamnejších a najradikálnejších básnikov. Narodil sa v rodine mesiara a krčmára, vychovávala ho láskavá matka a prísny otec, ktorý sa k rodine údajne správal kruto. Tento rodinný model napodobňoval vo svojom nepríliš šťastnom manželstve. Bol synom Jana Kráľa a Žofie Kráľovej, rodenej Šrachejovej. Mal 4 deti. Vladimír Všeslav, mladý Radivoj Blasílius Vazu, Anastáziu a Ivana Jána. Rodisku v Liptovskom Mikuláši na základnej škole. Potom navštevoval gymnázium v Šajovskom Gemeri. 4. septembra 1837 sa zapísal na lyceum v Levoči, kde študoval do roku 1841. 20. septembra 1842 sa vo veku 20 rokov zapísal na Evangelické lyceum v Bratislave. Po zosadení Štúra na protest licea spolu s ďalšími študentmi odišiel do Levoča. Do Levoča však neprišiel, ostal v Liptovskom Mikuláši a skúšky si dokončil externe. Podľa klasifikačných záznamov študoval s priemerných prospektom. Aktívne sa zapájal do literárnych, ale najmä zberateľských prác katedry reči a literatúry československej. Istý čas dokonca býval u Štúra. Štúr ale na ňu zanebral pre jeho tvrdohlavu. Mal 2 zbierky básní. Dráma Sveta a Výlomky z Janošíka. Básne. Duma Bratislavská. Príležitostná báseň zobrazuje protest na zvrhnutie Ľudovita Štúra z lícea. Čaj. Revolučná báseň o väzení, v ktorej je zobrazená nepriaznivá budúcnosť pre Slovákov. Orol. Mladenec opustí svoju matku aj svoj rodný kraj, aby vo svete bojoval, no zahynie. Pavel Dobšinský šťavne si vydával časopis Sokol. Aby báseň Slovo získala publicitu, podal kráľ báseň aj Radlínskému do Pešte. Zrejme v ten istý deň. A tak v Sokole aj v Priateľovi školy a literatúry vychádza báseň po februári 1861. V Sokole ho Dobšinský podpísal len ako Janko K.R. Za to Radlínsky ho zdiskreditoval naplno. V jeho novinách dostane báseň nadpis Pieseň Sloboda. Autor ulických básní a článkov si uvedomil trpkú realitu. Nadvláda maďarizmu opäť nám hrozí, napísal Janko. Chcel sa vysťahovať do Srbska, aby maďarizácii zabránil. Keď revolúcia utichla, prišlo mu na že by sa mal oženiť. Evangelickému farárovi napísal: Pošlite mi svoju dceru najbližšou poštou. Jeho manželka Mária s ním žila 25 rokov a predsa sa pomýlila a namiesto veku úmrtia 54 napísala 53. V jednej zo svojich politických básní. Keby človek na svoj obraz pozrel z duše hlbokosti a potom pozrel na seba, vyskočil by zo zúfalosti, napísal. A svoj verš naplnil aj tak, že sa nikdy nechcel dať odpovedať. Kdyby sa poslouchala a nevidela, udeláš pojem, že je to najestetickejší človek. Tak ho uráží všetko surové, sprostiacké, ošklivé a nečisté. Sám pak je všetko to. Povedala o ňom Božena Nemcová. Janko Kráľ bol lecnatý, mužný, seriózny, až nevľudného pohľadu, podivný od mladosti a tuctovému davu čudný až do smrti. Napísal Ján Lehoslav, Kedy menil, čo napísal. Štúrovi sa vyhrážal, že ho zastrelí, ak uverejní jeho nedokončené básne. Bol náruživý fajčiar. Ako prvý začal búriť ľudí, za čo bol uväznený v Šahách. Bol odsúdený na smrť, ale spod šibenice bol oslobodený. Príčinou smrti bol tyfus. Mŕtvolu poliali vápnom a pochovali
Mária Poleksína Modráni. Toto je jej penzijná knižka. A toto, ešte raz, jej tvár. Pozrime sa pozorne. Mária Poleksína sa totiž po vyše 100 rokoch od kráľovej smrti stane možným kľúčom k jeho fyzickej podobe. Zobrali sa v apríli 1851. Je o tom konkrétny doklad od samého ženícha. Pomyslite si, čo som nevykonal. Dňa 7. dubna som sa v trenčianskej stolici oženil a vzal som si Máriu Modráni za moju družku. Napíše kráľ v tomto liste Hurbanovi do Hlbokého. Jankov dôverník Jozef Miloslav bol dlhé roky hlbockým farárom. A práve v Hlbokom, údajne medzi zabudnutými starými písomnosťami a fotografiami, ktoré mohli patriť ešte jemu, sa roku 1982 našiel zaujímavý obrázok. Jeho nálezca, amatérsky historik Emil Mana, je presvedčený, že táto fotografia bola priložená ku kráľovmu listu Hurbanovi v apríli 1851. Tá jeho žena je veľmi pekná, mladičká, ale hrozná husa. Charakterizuje Máriu Poleksínu roku 1853 Božena Nemcová. Bola vysokej postavy, tichá a chudá v tvári. Pamätajú si na kráľovú ženu starí Zlatomoravčania. Ak tieto dve tváre patria tej istej žene, ak dievča na fotografii z Hlbokého je naozaj Mária Poleksína Modráni, potom muž v baranici a s pipasárom v ruke môže byť Janko Kráľ. Ďakujeme za zhliadnutie nášho projektu a pevne dúfame, že sa vám páčil. Natáča sa. Čakajte. No. Dobre, viem to. Vlado, stop. Stopujem. Nechávať takové. Vlado, ide vstávať. Vlado, to fakt nerozumieš. Dobre, fajn, postrede. Dobre, ticho. Narodil sa? Hej. Ale on na ňo... Môžeme ešte opäť? Vlado, vážne? To ja už natáčam. Aha, Dobre, ticho. dobre, môžem začať. Auto. No hovorím, tak to dlho nevydrží. Vlado. Ja nechúčka. Dobre, no. Počkaj, teraz sa musím tak nastaviť. Čakaj. Dobre. Študoval s primením. Poďakala sa. Lebo ja mám hľad, že do vašho textu. No, ty si to písala. Všetko? No mám, že to môže na Nemcovú preraz. No ideš. Ale zrkaj neviem po česky. Napíš. Ešte dačo? Nie.